Čaute všetci, moje meno je Savalin a vítam pri ďalšom videu z hry Farming Simulator 22 na našej francúzskej farme Haute-Belleron. Ja som od minula vôbec nehral, možno som nejaké stroje upratal a tak ďalej, porobil nejaké detaily, ale nič zásadného. Nebolo veľmi času ani kedy. Každopádne by som chcel poďakovať za výborné ohlasy k predošlým videám. Hlavne za to, že ste mi povedali, že hudbička je v pohode. Sice tam niekto písal, že by mohla byť trošku nejaká, že lepšia, neviem čo je lepšia. Ale podľa mňa sa nejaký ten taký... Počkaj, tieto dva už môžem zbierať, hej? Tri dokonca, ok. Čiže potrebujem zbierač na mrkvu aj na pastinák. Asi začneme mrkvou, aby som to vyprátal tu na a chcem tieto polia spájať. Tak aby som sa vrátil k tomu, o čom som rozprával. Niekto tam písal, že by mohla byť tá hudba lepšia, neviem čo znamená lepšia, ale mne sa tento štýl, to som asi vraval, že tento štýl sa mi proste viac hodí k tomu farming simulátoru a tým pádom ho chcem nechať takýto, alebo respektíve chcem nechať tento štýl hudby. Nechcem to nijak meniť ani nič. Tak, teraz možno rozprávam somariny, lebo sa sústredím na to, aby som dobre nakúpil. Tak, počkaj, to musím otočiť z druhej strany. Tak, šup, zapneme majáčiky. No ale mne sa tento štýl hudby, minule som tam pustil nejaké také ľahké country podmazy a dnes skúšam úplne, že random proste nejaké instrumentálne skladby, tak uvidím, či sa vám toto bude zdalo lepšie k tomu. Dal som to aj trošičku, ale to fakt, že milimetrik hlasnejšie, aby som, nie, môžem zase kosiť trávu, výborne, aspoň mám čo robiť potom. A tá ovca, čo tam stojí v tom strome, okej. Okay. Má svoj svet. Uvidíme, dajte vedieť, ako sa vám bude páčiť táto hudbička. Snad som to nedal veľmi nahlas, ale všimol som si u minulého videa, že to tam bolo len tak občas veľmi jemne počuť a občas, keď som bol ja úplne ticho, tak to bolo také, že je počuť aj hudbu. Jasné, to musím najprv rozložiť. To by som aj zabudol. Čiže som dneska skúsil trošku zase iný štýl hudby, dajte vedieť, čo vy na to, či to je fajn, či nie. No počkaj, no malo, dobre, ide to rýchlejšie. Sa zľakol, že to pôjde iba tých 8. Tak a ja to asi obídem a potom, alebo to nechám takže párkrát a potom pustím zamestnanca, alebo ho pustím už teraz. Dáme mu 3 súvrate, podsouvnutí, uvidíme čo spraví prvý bod. Pre najhoršie vám môžem pomôcť, tuším, že už tam nejaký zamestnanec robil, tak mal by to zvládať. Tak, ktorý traktor ja mám prenajatý? Ja mám prenajatý ten klas. A rozmýšľal som, že práve ten klas by som dal preč a že by som sa namiesto neho zobral iný. Ale koľko on má? 215 koní, to sa mi neoplatí dávať preč. Lebo to mám dobrý traktor. Tak počkať. Jasné. Aha, dobre. Jasné, zamestnanec tam nemôže, ale ja tam určite budem mohol zacúvať. Prečo nie? Trošičku inač. Nechcem, aby potom sa to nejak vynechávalo zbytočne a môže ísť. Tu už by to mal zvládnuť, uvidím, jak to zvládne tam na rohu. Tak, teba vezmem niekam sem. Len nech si poblízku, tak. Ale čo sa týka traktorov, koľko má ten malý masív Ferguson? 260 koní, tak to tiež akože nie je žiadna extrémna výmena, keby som ho vymenil za 300 koňový.
Dobre, nebudem riešiť teraz výmeny strojov. Čo ale chcem je zobrať Xerion. A musím si prenajať pluh všelijak. Si vezmem asi tento, prenajať. Nebudem ani farby meniť nič. A potrebujem teda spojiť, a už som automaticky išiel tam, kde klasicky bol východ. Tak, poď nejak rozumne, prosím ťa. Ešte som si nenavykol na to, ako mám šoferovať s týmto veľkým hebedom. Je blokovaný objektem nás, tak aspoň dojdem k obchodu. No ináč, chcel by som potom riešiť bioplinku, mám super modik. Poslal mi Tomáš Cintula a tak som zistil, že je to bioplinka, ktorú som mal na prvom Bailrune. Čiže tak nostalgicky si dáme rovnakú bioplinku. A taktiež mi poslal aj Class Disco, u ktorých som kecal, tuším ešte na livestreame, ktoré dokážu zhrabovať. Čiže to si potom ešte sem hodím a možno si ich vymením za tie kosačky, ktoré mám. Keďže mne sa tie Class Disco brutálne páčia, ale tie, čo sú tu, na čo mám modované, tak nemajú ten režim zhrabovania a to mne neskutočne chýba, akože. Čiže som si ich nikdy nekupoval. A teraz by som ich veľmi rád kúpil. Počkaj, ja musím ísť až sem. Čiže potom nejaké také zmeny, ale na tú bioplinku neviem, koľko ona stojí, ona nestojí veľa. Na to by som mal mať nejaké peniažky, samozrejme, ešte niečo bude, nejaká voľna sa predá. A samozrejme aj nejaké ďalšie produkty ešte čo budú. Tak. No počkať. No ináč písal mi jeden z vás, meno možno nebudem zatiaľ prezrádzať, keďže som nebavil sa s chalanom, či chce byť spomínaný alebo ostať v anonimite. A spomínal mi, alebo tak prišiel za mnou rovno so žiadosťou, že či by sme niekedy nespravili nejaký stream, že on by nakúpil DLCčka do farmingu napríklad a prípadne ešte nejaké podobné simulátory hry alebo také veci na Steame a že by sme o to mohli spraviť súťaž pre fanúšikov. Tak ja som bol, že akože kľudne v pohode, len on mal jednu podmienku, aby ten stream bol nejaký väčší, aby bol vopred ohlásený, že by tam chcel byť aj on, no tak môžete sa tešiť, že niekedy, možno v blízkej dobe uvidíme, jak sa nám to podarí zosúľadiť, jak to vymysleť, lebo práve riešime to, ako získať kľúče na DLCčka, aby sa dali na Steame potom aktivovať pre vás. Lebo momentálne to je tak, že on keby kúpil na Steame proste to DLCčko ako darček a pošle mi ho, tak to dá ako mne a ja ho nemôžem poslať niekomu z vás. Čiže riešime, či to bude potom rozposielať nejak on, alebo nejak získame tie kľúče. A ja som chcel toto spraviť. Kameny vypnúť, ja ich aj tak nezbieram, ani nič nerobím. A nechcem, aby mi tu teraz zbytočne špatili kameny. A očividne ten zamestnanec si poradil aj sám. A očividne asi nie. Tak mu musím ísť pomôcť ja predsa len.
Počkaj, len majú akože po tom istom riadku. A on sa potom tam dole rozťahuje, ok, tak ja ho zapnem rovno na ďalší. Tu na to takto vyzbieram ja. Tak, on mal ísť po tomto, ok. A ja sa prepnem naspäť do Xerionu. A ideme spojiť to, čo má byť spojené. To je dobré, že ten Xerion proste, ten podrývak mu nič nerobí. Že on to zvláda úplne, ako keby som ani nič neťahal. A keďže aj ten mod je nastavený, že môže ísť vyššou rýchlosťou, tak proste ten Xerion s tým ide. Jak keby sa nechumelilo. Potom pripojím tamto, teraz budem mať dve uvrate spravené, čiže môžem. Tak. No ináč, neviem, či čítate komentáre, možno, a pravdepodobne určite nie. Ale kto si číta ostatné komentáre, tak to spomeniem pre všetkých, čo by náhodou nevedeli. Písal mi tam Janči, ako funguje vlastne EnviroScore, že ja preto som mal to EnviroScore znížené, lebo bolo vlastne požatvé a že požatvé to skore vždy padá a že je tam nejaký čas, kedy vy si vlastne máte znovu navapniť, nahnojiť a podobne, proste pripraviť to pole, posiať a podobné veci a vtedy sa vám to EnviroScore potom dvihne. A že to je práve ten taký vhodný čas, že preto aj najvyššie ceny sú v decembri, lebo vtedy máte aj to najvyššie EnviroScore, keď máte polia úplne pripravené. Čiže preto sa potom oplatí aj predávať v tom decembri. Čo som ja napríklad nevedel. A teraz mi napadlo, že by som to mohol spraviť tak, že si tých mojich výrobní zakážem to predávanie a že to potom všetko predám až v decembri, keď budem mať najvyššiu cenu a najvyššie EnviroScore. Ale rozmýšľam práve, že keď chcem mať peniaze z toho EnviroScore, musím to predať manuálne. Lebo nevšimol som si, že by sa do predaja automatického počítalo aj EnviroScore. Možno sa to počítalo, ja som sa to nevšimol. No, to je otázne, ak ste si niekto všimli, či sa to tam počíta, alebo viete, že sa to počíta, prípadne nepočíta, dajte vedieť. Dobre, takto po ceste dva pruhy blokovať, to môžem len ja. Plná pohodička. Ja keby nič. Jak je na tom? Zatiaľ to zvláda, no už sa zvládol otočiť, tak snad to bude v pohode. No a ďalší rok zase nejakú pšenicu, jačmeň, aspoň na nejaké polia, lebo prišiel som na to, že nemám až tak veľkú zásobu slamy. Tomáš dokonca, nie Tomáš, Janči dokonca písal do komentára, že je to ešte dosť málo, že keby mám zapnutý mod, ktorý vlastne upravuje spotrebu slamy, volá sa to nejak Manurefix a to je to, že vám to opravuje vlastne spotrebu slamy v kravinoch a prasačincoch s tým, že proste potom sa vám spotrebová viac slamy, ale základom toho je to, že to robí aj viac hnoja, takže potom by sa mi tá slama veľmi rýchlo minula. Ja ten mod kedysi som mal, teraz ho ale nemám. Napriek tomu chcem mať viac slamy, aby som mal zásobu aj pre zvieratá. A aj to, že viem, že tá bioplinka, ktorú sem chcem dávať, dokáže brať slamu a dokáže spracovávať aj slamu na v podstate
na tú svoju, neviem jak to nazvať, no proste dokáže brať slamu a potrebovať ju na výrobu energie. Tak poviem to tak, jak to je. Tuto ešte strihnem takto, pozerám, že tu je to pole tak úplne inač. A ja si to zarovnám sem. Tak potom ten zamestnanec to má jednoduchšie na vypočítavanie na robotu, prípadne aj ja. No a asi tie políčka samozrejme navápnim, keď neviem, aké je vápno, ale bojím sa, že tie kúsky, čo som pri oral teraz, tak budú vyžadovať vápno a že mi to možno nejak zniží to skore. Ale kvôli takým kúskom by asi nemalo. Samozrejme nebudem orať teraz celé polia. To len pekne už sem pustím sejačku s... vlastne s priamou sejbou. Lebo nechcem si zbytočne oraním, ktoré nie je potrebné, keďže... Jasné, ulož to. A mne tu teraz neukazuje, že by som potreboval orbu. Ukazuje mi to, že to je sklizeno. A tu dokonca, že je to záhon. Tak neukazuje mi to, že by to potrebovalo orbu, tým pádom ja to nechcem nijak... zbytočne preháňať. No tu dokonca modré, ty kokos. Takú dobrú hodnotu som asi nikdy nemal. Ale možno, že by tu trebalo trošku vápna rozhodiť. To asi prihodíme vápna. A samozrejme, by tom trebalo potom prihnojiť. Ale to budeme riešiť po sebe. Tak, teoreticky môžem toto i zvrátiť. No, o čom som rozprával? O tej slame, potom o tej sejbe, o tom enviroskore. A momentálne kúkam, že zamestnanec niečo zase blikol, ale vyzerá, že už v pohode. Ok, tak je zrazu v pohode. Neviem, prečo miznú kríky, keď som dal kríky do tých výbehov, tak zmizli. Stalo sa to dvakrát, nemienim ich tam viac dávať. Lebo tak načo, keď furt miznú. Tak, počkaj, aby ma nesejmlo žiadne auto, lebo mám tu s tým skúsenosti, kto ste boli na livestreame, tak viete, že Axion na totálku bol. Dokonca raz či dvakrát na strechu. Tak, vrátime. Môžem si za 33 eurka opraviť tohto nášho fešáka. A rozmýšľam, či niečo potrebujem z toho obchodu, že by som si to rovno zobral, ale asi nie. Ja by som možno vyskúšal, ale tak... Jasné, tu nemám červenú repu, OK. A schválne ja vypnem pri týchto dvoch aj pri prekárni to uskladnenie tam dám, lebo ja potom by som práve chcel vyskúšať to, že to predám, ak bude najväčšia cena. Ovce nepotrebujú nič, krávy majú dosť veľa mlieka, to som vravol, že dnes poriešime. Čiže idem na farmu, odnesiem Xerion. Sice prdla, ja si ho nechám tu. Lebo je tu ešte jedna vec, ktorú chcem riešiť, ale to budem riešiť až potom. Ideme sem a... potrebujem ťahače. A ja tu nemám ten na mlieko, alebo je pri zvieratách. To je tu. Tak, motor neriešim, design, dáme si anglický, kapacita veľká. Farbu. A v tej obyčajnej je divný. Dáme si červený zadok.
taký pekný lesklý a hrávky. Dobre, to vyzerá divne, nechám tam klasické. Prenajať za 8000, no. Už som prenajímal aj drahšie veci, že? No a písali ste mi, že toto je vzduch v brzdách, že to nemám vôbec riešiť. Čiže to nebudem riešiť. Mám sa tváriť, že to nevidím. Aj keď to vidím, ale budem sa tváriť, že nie. Tak a musíme si nájsť teda miesto, kam by sme šupli obchod. A teraz ešte musíme zistiť. A počkaj, otvorím to enkom. Dobre, dá sa to čerpať odtiaľ mlieko, nemusím otvárať a chodiť dovnútra. A ideme, nie že obchod, ale ideme riešiť výrobu. Ľašové mlieko. A mne napadlo, že niekam sem by som mohol hore. Počkaj, ja neviem, či ten pozemok je môj, či keď to postavím, či to tu bude fungovať, sakra. Tento pozemok sa dá kúpiť za 376 000. Ako mne napadlo, že teoreticky, že keď tu mám tú výrobu, no to je ešte asi na mojom pozemku a dá sa fungovať. Dobre, ja to šupnem sem. A keby to náhodou nefungovalo, tak proste si ten pozemok pripíšem za svoj a hotovo. Lebo nebudem kupovať za pomaly 400 000 pozemok, ktorý sa nedá nijak využiť. A ja chcem využívať tie pozemky, ktoré sú po mape také vhodné na stavby. Ale nemením ich takto kupovať. No, výborne, vôbec. Ja som bol skôr na ceste. A to, že si šiel pohľadne ako blbec, tak to ti nedáva akože prednosť. Keď možno som sa mohol pozrieť doprava a dať mu prednosť, keď išiel po hlavnej, ale to je vedľajšie. To čo bolo? To bola tá karma, že? To bola karma, výborne. Tak, poď sem. No trošku som možno mohol ináč zabočiť, aby to neskakalo, až tak nedrncalo. Je třeba vyložiť, takže on už má hotovo. Dobre, čiže teba si nechám tu a... Štartuj. Niečo sypnem. Alebo na čo vlastne to budem sypať do vlečky, keď ja potrebujem s tým strojom ísť tam. Viete, jak to myslím. Lebo ja mám druhé pole smrku tam, až potom sa budem vrácať sem na pastinak. Čiže mne príde lepšie ísť tam, tamto vysypať a zapnúť toho zamestnanca. Isté sa to takto nerobí, ale momentálne to príde výhodnejšie, jednoduchšie. A sejmol som značku. Sakriš, snáď ma nikto nevidel. Majaky za nami neblikajú, takže asi som v pohode. Zase nekúkam doľava, doprava, proste idem, lebo mám veľký stroj. Čiže mám prednosť. Som si práve vymyslel takéto pravidlo a bude to v pohode. Ale dúfam, že nám tá mliekareň bude fungovať tam hore na kopci bez toho, aby som musel nejaké zásahy robiť do pozemkového vlastníctva. Ja nemám rád také potom, že si niečo pridávam a tak ďalej. Ale rozhodne neplánujem investovať do pozemku len čisto na stavbu jednej budovy, do ktorej aj tak musím investovať peniaze, tak neplánujem dávať pomaly 400 000 za ten pozemok, proste tam je priebeľbe, neviem na čo tam ten pozemok proste je vôbec, že sa dá kúpiť, to by mal byť proste normálne, že vlastníš, alebo že to patrí k tomu poľu zadarmo, alebo neviem, také niečo, lebo vážne ten pozemok je ináč nevyužiteľný.
Možno tam môžeš nejaké 100 000 mililitrov, robíme mililitrov trávy nakosiť, lebo tam ozaj fakt nič není. A tých 5 stromov, čo tam je, keby zrežeš, tak sa ti určite akože nevráti cena toho pozemku. Je mu to na začiatku furt, tak to dlhšie trvá, ale potom už ide úplne v pohode. Dobre. Mal by byť zapnutý. Ja sa hodím sem do nášho mliekara. Do Peťa mliekara. No a Peťo mliekar teraz potrebujeme akože... túto budovu. A mne sa zdá, že mlieko sa vykladá sem a spavnuje sa tamto. Čiže ja by som možno to mohol spraviť takto. Že trošku jasné, zainvestujem do toho cudzieho pozemku. Jasné, dám do neho nejaké telo vaše. Keď ma ten pozemok akože porobí, že nebude fungovať, tak potom si ho pripíšem. Nech to není akože pri. Tak maľovanie. Aby som tam možno nechal ten betón, ktorý tam nechali oni. Ale odstránil by som tu určite nejaké tie kriky. Takéto, možno toto preč. Tu tá travička, akože neviem prečo ostala, to ako vôbec nehrozí. Dobre, možno by som ešte trošičku vymodeloval sem. A vy už určite viete prečo. Lebo ideme maľovať. Takto. OK. A to by som normálne potom časom spravil normálne, akože cestu normálnu. Tu by som to ešte mal asi že vyrovnať. Lebo kúkam, že to je málo. Dobre, tu bude trošku toto prizdvihnuté. Ešte mi ukáž maľovanie hlina. No tak ja to chcem len tak nejak že provizorne teraz, že jasné je tu cesta. Možno by som to mohol štrkom vysypať. Že? No, alebo takto, že bola to až štrk. Klasika slovenské cesty, kadejaké. Tak počkaj, tu prečo? Jasne, takto. Takto. Ja možno teraz toľko nenakecam, lebo sa sústredím na to, aby som to tak nejak dobre premyslel, aj keď sa stavím, že to vôbec nebude dobré, ale aspoň sa snažím. To vyzerá tak trošku akože jasné, že nejaká snaha tam bola. Jasné, obsypané štrkom, lebo však jasné, robí sa tu, hej.
No a štvrka samozrejme až tuto. No dobré, a tu by som možno mohol. Ale nie, zatiaľ tam nebudem dávať žiadne dekorácie. To keď tak potom prirobíme nejaké ploty a podobné veci. Teraz je to stále v procese výstavby, čiže uvidíme, či hlavne či funguje. Hlavne, či mi to bude fungovať ako výroba, alebo tam teraz prídem a to mlieko sa tam predá. A keď to by sa dalo zistiť, takže pôjdem sem a... Vyzerá to, že máme vo vlastníctve tú budovu. Tak uvidíme. No, zatiaľ akože tá cesta vyzerá celkom spoko tu porobená, nie je to nič dokonalé, ale celkom fajn. Tak, šup. Môžeš vyprázdniť. Ecka. No a tu by som to na dnes ukončil, ja za kamerou povozím všetko mlieko. A spracujem asi všetku mrkvu, na budúce budeme riešiť pastinák, možno že nejakú tú bioplinečku a možno kosenie trávy, uvidím čo sa jak bude stíhať. Každopádne by som chcel poďakovať za sledovanie tohto videa, za sledovanie samozrejme všetkých ostatných videí, za komentáre, lajky, odbery, podporu, či už v komentároch, odbermi alebo skrz donaty a členstva, veľmi si to vážim. A som rád, že ste práve vy v mojej komunite. Ja sa na vás budem tešiť teda pri ďalšom videu, dúfam, že hneď zajtra. Zatiaľ sa teda majte a čaute.